Čo tam vidíš? Plat. Prúdno, či by to stalo za fotku, alebo ne. To asi áno. Čo je pičovina? Čo ja viem? Tu sa nezlakne. Kľud. Si sa zlakol. Nemám sa jak držať, víš. Toto ma strašne no ne, že tam není ten Aj tu by mohli ináč dať niečo. kľudne dostal, no. No na jednotke tam ostrakcie nemalo do piča. Však ale koľko víš, akú silu si musel mať na jedničke vču, jak tank. A tým reďakoval som.